Koncoročný program žiakov troch základných škôl, ktorí sa učia slovenčinu ako voliteľný predmet s prvkami národnej kultúry, sa začal uvítacími slovami učiteľky slovenského jazyka Márie Kukučkovej-Supekovej, ktorá zároveň vyzvala na javisko tých, kvôli ktorým sa tento program i realizoval. Boli to žiaci základnej školy svätého Sávu a základnej školy Vúka Karadžiťa v Báčskej Palanke, ako i žiaci Zdravka Čelára v Čeláreve. Jednotlivé umelecké body na programe zahlasovali moderátori Adriana Zetková a Andrej Ďordevič. Na javisku sa v priebehu programu vystriedali pásma hovoreného slova, spevu a tancu. Najprv Helena Kováčová podala báseň Aký krásny je môj kraj, po nej Ján Kolár recitoval o Báčke, Banáte a Srieme a Viktorián Naď podal báseň Panonský námorník. Kratučkou básňou Čo čím vonia do programu prispel Maximián Naď a po ňom na javisku dievčenské trio v zložení Adriana Zetková, Lara a Petra Rumanové spievalo pieseň Prší, prší. Prší, prší, jem sa leje, nezatváraj, milá, dvere, milá má, duša má, nezatváraj pred nama. Milá má, duša má, nezatváraj pred nama. Aj v pokračovaní odzneli básnické body. Najprv Alexa Gašparovský zarecitoval Ďatelinku, Valentína Rybárska recitovala Púpavy a Petra Rumanová Uspávanku. Petra si v pokračovaní spolu s Adrianou Zetkovou a Lárou Rumanovou zaspievala Hej, padá, padá rosička. Lára Rumanová sa ďalej predstavila s básňou v slovenskom jazyku, Milica Debická publikum oslovila básňou slovenčina, Tetky v krojoch recitovala Nikolína Maďarová a Sergej Ďordevič sa predstavil s recitáciou básne slovenčina. Slovenčina, slova, ktoré v ústach mami láskou znejú pod Tatrami. Od tých dávnych čas vyslovené toľko raz. Ešte chutia ako med, nech len vládzu zosilnieť. Čárom nehy, kúzlom času, iskrou vznetia sopku činnú. Nezničí ich, čo je nízke, ale stíchnú pri kolíske. Už spomenuté dievčenské trio si zaspievalo aj v pokračovaní programu, tentokrát pesničku Slovensko moje, očina moja. Materinskú reč zvolila Adriana Zetková, Soňa Beľanská recitovala mená nášho Zdena a v podaní Mariny Savičovej si obecenstvo vypočulo báseň Učiteľ. Sára Santračová si vybrala báseň Sviatok, materinskú reč si diváci vypočuli v podaní Natálie Kikašovej, Svet v očiach podala Martina Kavková a Vasília Jagodičová sa predstavila s básňou Čo všetko deťom k šťastiu treba. Nasledovali i tieto prednesy. V podaní dievčenského tria Mám pred domom veľmi peknú záhradku, ale i kratší dialóg Dar pre mamu, ktorý predviedli Andrej Ďordevič a Milana Kováčová. Po nich si prítomní mohli pozrieť i kratšiu divadelnú scénku pod názvom Pitačky, v ktorej si zahrali Andrej a Sergej Ďordevičovci, Maximián a Viktorián Naďovci, Ján Kolár, Petra a Lára Rumanové a Adriana Zetková. Kratšiu básničku Už si čítam sama predviedla Polina Brigaldová. Na záver sa predstavili i žiaci zo základnej školy Zdravka Čelára v Čeláreve. Najprv Andrea Šulcová recitovala báseň Povedz mi ocko a mladšia skupina detí, ktoré sa učia slovenčinu, predviedla tanec Ani, Ani, Anička. Všetci účastníci na samotnom konci si spoločne zanvotili pieseň Po nábreží. Nevystal ani záverečný príhovor učiteľky Márie Kukučkovej-Supekovej, počom si pani učiteľka spolu so svojimi žiakmi urobila aj spoločnú fotografiu. Následne sa všetci prítomní presunuli do vstupnej haly Slovenského domu, kde sa občerstvili a bavili pri voľných rozhovoroch. Z troch škôl žiakov zozbierať do jednej skupiny nie je ľahko. Takže teraz sme mali tu divadelné to predstavenie. Teraz prvý raz boli spolu, takže nehrali. Oni nehrali, ale iba čítali. Aj výhoda či nevýhoda v tom, že mali sme jeden mikrofón. No ale hlavne aj rodičia, aj deti sa zorganizovali a pekne nám bolo. Ako dlho ste sa chystali? Chystali sme sa druhé polročie. Ako inak prebiehalo samotné vyučovanie slovenského jazyka v tomto školskom roku? No tak bežne prebiehalo 2-krát do týždňa, čiže 2 hodiny týždenne na 3 školách, tak každý deň v inej škole. No ale všetko bolo v poriadku, nemali sme nejaké výkyvy, vymeškané hodiny, takže spokojná som. Recitovali sme, spievali sme, aj tak. A s kým si to robila všetko? S Lárom Rumanovom, aj Petrom Rumanovom. A ako sa vám darilo?
Pekne. Pravidelne sa zúčastňuješ na takýchto programoch? Áno, A na Slovenčinu takisto chodievaš pravidelne? áno. A čo sa všetko učíte tam? Aby sme spievali, potom aby sme recitovali, aj tak. Ja sa učím po slovensky v škole, aj veľmi chcem ísť do školy zbog slovenského. A koľko rokov od prvého ročníka? No ešte aj skorej. A ja ešte planíram nastavľať do strednej školy, aj keď zakončím. Páči sa ti slovenčina? Páči sa mi veľmi, zováram, odkedy máme 3 roky, aj zováram s mamou doma. Takže po slovensky sa bežne rozprávate však. No. Čo ti najviac páči na slovenčine? Najviac sa mi páči, keď pripravám sa recitovať za takmičenia, aj keď sa všetci družíme, keď sme všetci tam. Pravidelne recituješ aj na napríklad súťažiach nejakých? No, rozhlasovej súťaž, recitujeme, 3 razy som recitovala. Ako to si sa chystala na tento program dnešný? Veľmi sa mi pekne chystalo, aj pekne by bolo, že som mohla prísť sem, aj mohla som recitovať, aj všetci po mne dobre urobili. A mama mi je Slováčka, takže sa učím z pivnici, takže sa učím od prvej triedy v škole slovensky, aj sa doma sovárame po slovensky. Čo sa tu učíte všetko na slovenčine? Učíme sa gramatiku, aj čítame, aj píšeme, aj takto na koncu roka máme programy. Pekne je s nimi pracovať, ale ťažko veľmi, lebo na hodine mám od 1. po 8. triedu žiakov, aj tých, čo vedia po slovensky, aj tých, čo nevedia po slovensky, tak potom veľakrát rozmýšľam, komu sa viacej venovať, tým, čo vedia, alebo tým, čo nevedia a musím sa podjednako venovať, tak možno niektorí ostanú uskrátení, pretože sa viacej venujem tí, ktorí nevedia slovenčinu. Tohto roku som mala takých 60 detí v 3 školách, ale každý rok sa osýpa, je menej a menej tých žiakov, lebo sa vyjadrujú každý rok a každý rok majú nové a nové predmety, takže tá slovenčina je posledná a tým pádom aj ubúda počet žiakov. A robíte možno niečo na tom, aby ste prilákali viac detí? No toto je lákanie, tento koncoročný program, ale nezávisí to len odo mňa, ale závisí aj od rodičov, aj iné